bývať len do pár minút za Košicami a ešte k tomu po diaľnici. V tichej, novej, úspešne sa rozrastajúcej štvrti pekne na vršku, spojení s prírodou vo vlastnom rodinnom domčeku, kde budete z terasy plnej slnka pozorovať okolie a počúvať spev vtáčikov. To je iste snom mnohých Košičanov, ktorí by si také svoje hniezdočko radi raz chceli obstarať. A my pre vás niečo, čo by tomu vášmu snu sa mohlo podobať, máme. Poďte sa naň teraz pozrieť spolu s nami. Vitajte. Krásny a slnečný pozemok s úctihodnými rozmermi viac ako 10 árov. A po celej jeho dĺžke je orientovaný na južnú stranu, kde slniečko na vás bude svietiť od skorého raného svitu až po zapadajúce zore, na ktoré sa budete pozerať z terasy vášho budúceho domova. V tichej lokalite s nádhernými a panoramatickými výhľadmi na pohorie Slanských vrchov. Pekne na kraji prírody. A tu ďalej, za nami, stačí si zobrať bike alebo turistické paličky a poď ho na rodinné túry a výlety smer prírodné rezervácie ako Krčmárka, Bačkovská dolina a Rankovské skaly alebo Dargovský priesmík či pokojne až Herliansky gejzír. V novej, úspešne sa rozširujúcej štvrti, kde v okolí už prebieha výstavba nových rodinných domov a čoskoro sa rozrastie aj do tohto okolia. Už v otvorenom územnom pláne, vhodný na výstavbu toho vášho rodinného domu. A ak sa pozrieme do územného plánu bližšie, všetko nasvedčuje tomu, že by sa dal aj rozdeliť, a to naj na výstavbu dvoch rodinných domov. A s podielom na prístupovej ceste a inžinierskými sieťami v dosahu. Je len necelé 2 km alebo ak chcete 3 minúty autom od vjazdu na diaľnicu Bidovce Košice. A od tabulky Košice je vzdialené 14 km alebo 11 minút autom. Tu v strediskovej obci Bidovce, kde nájdete aj skvelú občiansku vybavenosť od Coop jednoty, Freshu, Diskontu, pizzerie, stavebnín, ale aj materskú a základnú školu a ešte mnoho ďalšieho. Tak ako? Budete to práve vy, ktorí si obstaráte svoje rodinné hniezdočko práve tu? Zavolajte mi a ja vám to tu rád osobne ukážem. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie.